be scared. Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions a dneska tu mám pre vás takú ako keby parkour súťaž o 2 fidget spinnery, ktoré sme dostali. A ako sa môže zúčastniť tejto súťaže, alebo kto sa môže zúčastniť tejto súťaže? Môže sa aj zúčastniť kdokoľvek, kto má rád parkour alebo nejaké skoky. A o čo pôjde? V popisku videa máte našu fanpage stránku, na ktorej uverejním príspevok s našim obrázkom, nejakým logom, ktorý si musíte dať až do konca súťaže do 36. Musíte ho mať na titulke, tým sa zúčastňujete, to je prvý bod, ktorým sa musíte zúčastniť na tejto súťaže. Ďalšie, zlatý fidget spinner. Ako môžete vyhrať tento zlatý fidget spinner? Na tej fanpage uverejním príspevok, že posielajte mi vaše parkour kombinácie. Pošlete tam parkour kombinácie a potom sa bude robiť vyhodnotenie a tá najlepšia kombinácia vyhrá tento fidget spinner. A ako môžete vyhrať tento biely fidget spinner? Znova uverejním príspevok na tej stránke a to bude biely spinner môže vyhrať najlepší alebo najhorší fail, na ktorý mi tam pošlete do popisku, posielajte to ako video. Ďalšia podmienka, ešte jedna, je to, že musíte mať prihlásený odber na tomto kanáli a musíte mať toto video zdieľané na svojom facebookovom profile. Nič viac, nič menej. Súťaž končí 36. a vyhlásenie bude 1.7. takže môžete sa zúčastniť, vyhrať tieto super fidget spinnery. Takže biely o najväčší fail, zlatý o najlepšiu kombináciu, posielajte ju na našu fanpage stránku, ktorú máte v popise videa. Takže čo podmienka, ešte raz, pridám tam ten obrázok, ktorý si musíte nastaviť až do konca súťaže, čiže do 36. na svoju titulnú fotku na Facebooku. Potom ďalej musíte mať odber prihlásený na tomto kanáli a ešte musíte mať toto video zdieľané na svojom facebookovom profile, na svojej nástenke. A ak chcete niečo vyhrať, musíte poslať buď fail, alebo kombináciu, alebo obidvoje. Čiže jednoduché. Takže to je všetko. 1.7. bude vyhlásenie, to spravím sám to vyhlásenie, budeme to robiť budeme robiť tie ako video, tie zábery, všetky ako spravíme faily, spravíme vo videu, najlepší vybereme, ukážem vám ich, najlepšiu kombináciu ukážem vo videu. Takže 1.7. vyhlásenie, nezabudni dať like na toto video, dajme tu 100 lajkov a zúčastni sa súťaže a čau.